Poďme sa pozrieť, ako funguje toto pero, ktoré je, ako vidíme, štandardné pero, s ktorým píšete. Akurát s tým rozdielom, že má v sebe kameru. Kamera je umiestnená tuto. Tu je umiestnená kamera, s ktorou sa dá nahrávať film a robiť aj fotky. Kamera sa zapína s týmto cuplíkom, ktorý je umiestnený hore. No a to, či je zapnutá alebo vypnutá, vidíme na druhej strane, kde sú tieto dve diódy. Zapneme kameru. No a vidíme, že dióda sa rozsvietila na zelenú farbu. To znamená, že teraz nám pero nahráva video. Pokiaľ chceme urobiť fotky, tak len krátko stlačíme cuplík, kedy sa dióda zhasne a znovu rozsvieti. Čiže fotka bola urobená. Pokiaľ chceme film prerušiť, že už sme natočili to, čo sme chceli, tak len dlho stlačíme tento cuplík. No a dióda nám zhasla. Tým pádom film je nahratý, takže pero rozoberieme. No a vidíme, že vnútrajšok obsahuje dve časti. Prvá časť je USB vstup pre USB kábel, s ktorým spájame pero s počítačom. No a druhá vec, ktorá tu je táto microSD karta 8 GB, na ktorú sa nahráva video alebo fotky. Toto špionážne pero samozrejme aj píše, čo si môžeme teraz dokázať. Čiže vidíme, že píše čiernou farbou.